8. minúte je to situácia medzi Talakovom a Malým, druhý menovaný, a teda stoper hostujúceho celku zostáva ošetrovaný. No a my kompletizujeme si aj ostatné striedania. Vincent Chyla prepustil svoje miesto na hracej ploche Alexovi Markovičovi. Smerom do defenzívy uvidíme, či železiari vyskúšajú posunúť niektorých hráčov smerom do ofenzívy. A už sa to aj deje. Vidíme Marka Bartoša na hrote. Čiže reaguje tréner na tú pozíciu, kedy prišiel aj Jano Maslo do ihriska. Je tam Malý, ktorí sú vysokí hráči, plus Gabriel, plus tým, že vyhrávate súboje čisto, tým skôr sa bude vedieť dostať vlastne k superovej bráne, pretože takéto prerušenia samozrejme veľmi vyhovujú. Musieť, pretože tak Ivan Rehák jednoznačne má vynikajúcu rozohrávku. Je to na úrovni až hráčov, by som povedal. To je jedna vec. Druhá vec, veľmi často Podbrezová využíva tých krajných stoperov na to, aby... Ešte Bakaľa. Kováčikov, prudký center, dokázali domáci futbalisti odvrátiť konkrétne. To bolo. Alexander Selecký a Ružomberčania sú už na útočnej polovici, konkrétne Hladík, ktorý si robí priestor. Tesne pred pokutovým územím ešte Lavrinčík, ktorý mu sekunduje a znovu je tam s číslom 14. Za tú loptu veľmi čisto vedia vlastne založiť nejaký protiútok, aj keď to nie je veľmi často nejaké nebezpečné, ale na druhej strane vedia to čisto uhrať. Na druhej strane hneď vlastne, keď je príležitosť z žumberskej strany, tak súboj buď neprehrajú, alebo ho prerušia do faulu a tým pádom sa zase zoradia a nemajú žiadny problém vlastne do defenzívy. Aj preto Ružomberčania vyhrávajú po 70 minútach voči braťom. Že pokiaľ to nedáva zmysel, nemá tam ten hráč s loptou veľkú podporu od svojich spoluhráčov, tak to radšej zabrzdia a snažia sa to uhrať vlastne v strede pola, čo sa im často aj darí, zvlášť na tomto teréne, kde to je veľmi ťažké sa dostať do nejakej dobrej, rýchlej kombinácie. Nervózny pri takých dôležitých situáciách nebýva, nie. Predsa len teraz už je ten stav 2-0, kedy vlastne on tým svojím telom, týmto svojou hrou vie podržať loptu na hrote, vie byť nebezpečný pri zakončení, ale hlavne vie veľmi dobre pomôcť vlastne natiahnuť aj svoje účinkovanie v nadstavovej časti o titul. Wow! Aký je ten futbal zaujímavý, si zoberme, že dostanete gól na 0-2, vlastne poskočíte v tabulke o jednu priečku vyššie. Čiže tým pádom samozrejme Košice nahrali Ružomberku týmto pádom, pretože Banská Bystrica padá do druhej šesky. Toto sme očakávali vlastne od tohto kola. A to je sila, že Banská Bystrica skočila z 4. miesta na 8. To je naozaj až neuveriteľné. Presne tak, nádhera. Toto sme očakávali presne v týchto zápasoch. Základná časť sa nám končí a naša liga je neskutočne zaujímavá. Čiže ešte sa môže stať dokonca hocičo. Môže ešte Trenčín dať gól a tým pádom by Ružomberok sa dostal naspäť do spodnej šesky. Ale... Priaznivci nielen pri televíznych obrazovkách, ale aj platforme Vojo vidia. No poviem, strhujúci záver základnej časti nie jesene, ale základnej časti Mikeligy, pretože bavíme sa o nakopávaný pás na Boďu, ktorý teraz zužitkoval svojich 194 cm. Kováčik loptu síce v hre udržal, ale narobil kopec práce Markovičovi, ktorý svoju pozíciu zvládol, ale zároveň Boďovi sa podarilo hru prerušiť. Markovič.